Dnes vám predstavím kozmetický set, ktorý sa stane vašim najlepším spojencom pre zdravú a krásnu pleť. Tak tu ho máme v takejto špeciálnej kazete. 4 úžasné produkty, kde sa nachádza jemný čistiaci gel, denný krém, nočný krém, maska, húbka na čistenie, ale ja vám poviem ku každému produktu trošku viac slov, pretože určite to stojí za to. Tento čistiaci gel je hlboko hydratujúci aj vďaka jačmennej vode, ktorú obsahuje. Čo mňa tam najviac zaujalo, ochranné zložky sú z aktívnych látok z lipy, z púčikov lipy. A potom ma tam zaujalo ešte tasmánske korenie, ktoré je protizápalové a hojivé. Tento denný krém sa skladá zo 7 bioaktívnych zložiek. Mne sa tam páči makadámový olej, kokosový olej, samozrejme jačmenná voda v tom je na hlbokú hydratáciu pleti, rastlinný skvalán, ktorý znižuje tvorbu vrások, bioreparačný nočný krém nám dodáva regeneráciu počas spánku, má anti-aging efekt, cetiol zvláčňuje, zmäkčuje a vyhladzuje našu pokožku. No a posledným našim produktom z tejto kazety je táto výnimočná maska, ktorá má úžasné suroviny na detoxikáciu pleti, na vyhladenie, omladenie a hydratáciu pokožky. A ešte vám ukážem hubičku, s ktorou si budete čistiť pleť. Takáto pekná zelená, nastopnete si tu 2 prsty a krásne čistíte pleť celú. Túto výnimočnú kazetu pre tvoju pleť si vieš u mňa objednať, buď mi zavolaj, alebo mi napíš.